Veľký je Pán a veľkej chvály hoden v meste nášho Boha, na svojom svetom vrchu. Na svätých vrchoch založil Pán mesto a brány Siona miluje viac než všetky stany Jakuba. Jeruzalém, mesto prísľubov. Mesto, kde sa dotýka zem neba, kde sa história stretáva s večnosťou. Práve tu prebývala Božia sláva medzi ľuďmi. Tu hovorili proroci o príchode Mesiáša a tu sa Božie prisľúbenia naplňajú. V tieto dni Veľkého týždňa cirkev kráča za Ježišom krok za krokom. Dnes sa zastavujeme v Betánii, mestečku nedaleko Jeruzalema, kde Ježiš našiel domov u svojich priateľov, u Lazara, Marty a Márie. A práve Mária vykoná gesto, ktoré sa v evanjeliu stáva prorockým znamením. Vezme vzácny nárdový olej, pomazáva Ježišovi nohy a utiera ich svojimi vlasmi. Je to čin lásky, úcty, ale aj predzvesť Ježišovej smrti. Ako hovoria cirkevní otcovia, v tomto geste Mária symbolicky vydáva celý svoj život Kristovi. Jej skutok nie je len emocionálny. Je to dar, ktorý má liturgický a obetný rozmer. Evanjelista Ján si všíma aj detail. Dom sa naplnil vôňou oleja. Vôňa, v biblickej reči často spojená s obetami prinášanými Bohu, pripomína, že Ježiš sa stáva obetou lásky. Ako kedysi chrámom stúpala vôňa kadidla a obiet, tak teraz celý dom nasiakol vôňou obety, ktorá sa naplní o niekoľko dní na Kalvárii. A ešte jeden detail. Rovnaké sloveso, ktorým Ján opisuje, ako Mária utierala Ježišove nohy, použije neskôr, keď Ježiš bude umývať nohy svojim učeníkom počas poslednej večere. V týchto dvoch gestách sa zrkadlí podstata veľkonočného tajomstva. Láska, ktorá sa skláňa, ktorá slúži, ktorá sa dáva až do krajnosti. Takto vstupujeme do Veľkého týždňa. Nie ako diváci udalosti, ale ako tí, čo sa učia láske. Láske, ktorá sa nemeria stratami a ziskami, ale darovaním seba samého. Mária v Betánii nás pozýva. Daruj Kristovi svoj život celkom, ako vôňu, ktorá stúpa k Bohu.